V politike pôsobia dva typy politikov, podľa mňa. Idealisti môjho typu a racionálni politici, ak budem hovoriť o našej strane, typu Roberta Fica. Robert Fico je racionálny politik, on nie je idealista. Robert Fico, musím povedať, že zrejme správne, považuje Ruskú federáciu za možného silného hospodárskeho a ekonomického partnera. A v tomto kontexte som ja vnímala jeho návštevu. Chcem ale povedať jednu vec, že... Právny politik by asi bol citlivý aj na kontext, aký sa tá návšteva deje. Preto som povedala, že v politike sú dva typy politikov. Čiže takto vy by ste už na tú druhú návštevu nešli? Nie som predseda vlády v tejto krajine a pravdepodobne, ak by tým okolo predsedu vlády povedal, že z pohľadu... Dobrý deň, prajem. Že z pohľadu ekonomicko-hospodárskych vzťahov Slovenska je tá návšteva dôležitá, tak by som na ňu asi išla. Ale našťastie som pre takouto voľbou nestala. Bol ten zoznam, ktorý bol zverejný krátko pre to dôvodom na odmietnutie? Tak tá návšteva bola dlhodobo dohodnutá, pretože si pamätám, že keď to bol minister Lavrov, a to bolo myslím niekedy koncom apríla alebo začiatkom mája pri príležitosti oslav výročia konca druhej svetovej vojny v Bratislave, tak už vtedy sa vlastne pripravovali detaily tej návštevy. Aha, to som ešte chcela, len sa nám toto stratilo v rozhovore, že váš vzťah voči premiérovi môže byť akýkoľvek, aj ľudí, ktorí vidia Ruskú federáciu inak, ale ja som premiéra osobne počula, čo povedal pánovi Lavrovovi ako ministrovi zahraničných vecí. Počula som, aké bolo jeho vyjadrenie, ako stojí za všetkými rozhodnutiami Európskej únie, preto to možno nevidím až tak dramaticky, ako to vidia niektorí iní. A premiér Fico sa naozaj ku všetkým hodnotám Európskej, ku všetkým rozhodnutiam Európskej únie prihlásil veľmi jednoznačne na tej návšteve. A čo povedal Lavrovovi? To ja si myslím, že nemám ja dôvod vám to rozprávať, ale bola som pri tom osobne a počula som ho to povedať a musím povedať, že tie predstavy o nejakom jeho patetickom vzťahu k Putinovu sú trošku pomýlené. Chcete povedať, že bol aj kritický? Bol kritický a bol veľmi jednoznačný na strane Európskej únie, áno. Prečo je v súkromí s Lavrovom? Tak bolo to oficiálne rokovanie, neboli sme niekde na káve. Prečo je na oficiálnom rokovaní kritický a na tlačovke nie? Tak to ja neviem, to sa musíte pán premiéra spýtať. Lebo prieskumy verejnej mienky? Nemyslím si, že prieskum verejnej mienky je niečo, čo jeho by nejako znepokojovalo. Pozrite, ja poznám Roberta Fica 16 rokov a 16 rokov musím povedať, a budem to vždy opakovať, aspoň kým sa to nezmení, že za 16 rokov sa vypracoval na politika, ktorý momentálne nemá konkurenciu na Slovensku. On nemá strach z prieskumu verejnej mienky. Samozrejme, ako každý politik chce mať čo najväčšiu podporu medzi obyvateľmi, ale že by sa potil, keď vie, že majú vysť nejaké prieskumy verejnej mienky, to nemôžem povedať. Ako inak si vysvetli to, že vy poviete, že na stretnutí s Lavrovom je aj kritický, ale keď ma... No tak ale vy ste, ale veď neboli sme na tých ostatných stretnutiach, možno, že aj keď je na ostatných stretnutiach, tak je. A nakoniec k tej samotnej diplomácii patrí aj to, že na stretnutí s nejakým iným politikom niečo poviete, ale nemusíte s tým hneď utekať na tlačovú konferenciu. Keby ste šli do Moskvy, tak by ste riešili súkromný klub Juraja Širokého? Viete čo, ja asi nie, pretože ja nie som hokejistka a ani teda hokej nesledujem, to sa priznám. Ale pravdepodobne, ak niekto sleduje hokej a chodí na hokej a má pocit, že hokej tu zaujíma veľkú časť ľudí, tak asi z toho dôvodu, ale nebola som pri tom stretnutí, takže vám to neviem povedať. Ja určite nie. Ešte keď som hovorila o tej situácii po voľbách, vy si myslíte, že Smer by... že bude v poriadku, ak by Smer išiel do vlády z SNS? Ja po tej vláde, ktorá tu bola, myslím, že v rokoch 2006... až 2009, som sa odpočítala, dobre, si myslím, že to nebude medzinárodná katastrofa. Dobre, odpoviem na to takto. Keď Európa dokázala zvládnuť Slovensko alebo stráviť vládu z SNS a HZDS, tak ju už dneska z SNS strávi. No, bolo to drahé. Ťažko povedať, že či to bolo drahé vo vzťahu k Európe. A tie ostatné veci, no za to niekto musí niesť zodpovednosť, za ten nech si ich zodpovie. Ale nemyslím si, že by to bola katastrofa. Ja by som sa napríklad menej
Menej by mi vadila vláda zo SNS ako z KDH. Tak? Hej. Pretože si myslím, že SNS je veľmi tvárna strana, ktorá nemá tak výrazných politikov, ktorí dokážu vniesť toľko negatívnych emócií ako KDH. Ak teda hovoríte o napríklad sexuálnej menšine. Vôbec nehovorím teraz len o sexuálnej menšine. Práve, hovorím všeobecne. Sú si tie strany úplne rovné. Čiže prečo si to myslíte? Nemyslím si, že sú si v tom úplne rovné, pretože KDH má oveľa, oveľa väčší vplyv a oveľa iné prostriedky používalo na to, aby útočilo na jednu z menšín. Ale toto nie je pre mňa to najdôležitejšie. Myslím si, že KDH, alebo aspoň pre mňa je KDH, proste absolútne nedôveryhodná strana. Ja netvrdím, že SNS je, ale SNS pod Dankom zatiaľ nikto nemá otestovanú. No, z toho, ako sa ľudia... Monika, ja sa nechcem s vami ale teraz sporiť. Vidno, že pokiaľ ide o nejaké možné uvodzovkách kradnutie vo vláde, tak by nemusela nastať nejaká výrazná zmena. No vidíte, a toto mne strašne napríklad prekáža, že prečo sa ideme baviť vôbec o vládnutí z pohľadu, že či na prípadné kradnutie. Ja absolútne takto nevnímam tú budúcu vládu, že poďme sa baviť, že kto bude lepší pre nejaké takéto prípadné procesy. Ako pre mňa vláda má predsa úplne iné postavenie v štáte, ako to, že či budú vytvárať nejakú pro alebo proti defraudantskú koalíciu. Nemyslím si, že keď hovoríme o KDH, že práve KDH je tu zárukou toho, že by takéto procesy vo vláde neboli. Súhlasíte s tým, aby na Bratislavskom hrade boli garáže? Ako Bratislavčanka s tým rozhodne nesúhlasím. A musí to pochopiť aj pán predseda z Banskej Bystrice, že keby sa niečo podobné dialo v Banskej Bystrici a niekto by sa tam rozhodol nejakým takýmto spôsobom zasiahnuť, tak určite on ako Banskobystričan by s tým nesúhlasil. Je to barbarstvo? Možno by som to neoznačila za barbarstvo, ale nie je to dobré. Nie je to dobré rozhodnutie a mohli sme v tomto postupovať úplne inak a teraz na seba beriem aj tú vinu za tú časť Smeru, ktorá o tom rozhodla. Aj sa o tom rozhodovalo nejaké politické rokovanie? To ja neviem, pretože ja sa neúčastním takýchto nejakých politických rokovaní. Ja sa zúčastňujem na sneme, pretože som zakladajúca členka strany, takže na sneme vždycky pozvu, občas tam aj vystúpim. Naposledy som poprosila, že či by nebolo možné, že by v sociálno-demokratickej strane bola aspoň jedna žena podpredsednička, tak verím, že napríklad toto sa udeje v budúcnosti a že budeme mať nejakú ženu podpredsedničku a že v tej budúcej vláde, ktorú dúfam vytvorí Smer samostatne a nebude na to potrebovať ani SNS, ani KDH, bude viacej ministeriek.